Nedostaneš. Daj mi pokoj. Čo je? Stále ma otravuje. To nie je pre teba. Daj trošku. Aha, zrazu. Veď si mi to zakázala. Čo? No povedala si mi, že máme dávať iba psie žrádlo. A? A? Jako čo ti je? Nič. No, daj trošku. Ale prečo? Je tam plno vitamínov pre zdravé kĺby a chutí jej to. Tie sušenky sú jej.